Pekne nechám vám teraz pána ministra, pokiaľ ide o dopravnú infraštruktúru. Pán minister, vidíme sa. Ty sa nejako natiahol. Vidíme sa, hore. Ďakujem pekne. Ďakujem. No. Poďme na to. Mám vám niečo porozprávať zo seba? Dobre. Takže, kolega Garaj z Hospodárskych novín svojou investigatívnou činnosťou, predpokladám, dešifroval dodatok, posledný akceleračný. Dúfam, že ste to boli vy teda. A tým pádom máme dnes zverejnený dátum 22. decembra. Nechceli sme ho oznamovať, pretože naozaj 22. decembra je veľmi pozitívny a teda optimistický scenár. Dnes máme za sebou funkčné skúšky Severnej Rury, ktoré dopadli dobre. A následujú skúšky Južnej Rury, ktoré uvidíme, ako dopadnú. A následujú komplexné skúšky. Ak všetko toto dopadne na prvú dobre, tak platí termín 22. decembra a všetkých vás na tento termín samozrejme slávnostne pozývame. Môže sa ale ešte stále hocičo stať. A preto ani do toho tunela teraz nepôjdeme. Nemá zmysel tam chodiť, pretože stále prebiehajú skúšky a nebudeme predsa ukazovať, ako to je už celé pekné urobené a viete, že tie papiere proste trvajú. A nie je to záležitosťou Slovenska, je to záležitosťou proste všeobecnou. Bezpečnosť musí byť dodržaná, to znamená, potrebujeme, aby sme najmä, čo sa týka hasičského zboru, mali tie potrebné pečiatky na to, aby sme tam tých prvých vodičov 22. večer mohli pustiť. Takže toľko asi k tomu Višňovému. Ten úsek po tom Višňovom zrazu začne dávať samozrejme obrovský zmysel. Ono sa tam poprepája viacero dopravných stavieb, ktoré už sú dneska v prevádzke, ale zmysel budú dávať až s otvorením teda toho tunela. To, čo sa nám podarilo za tú našu administratívu, kedy na začiatku sa tam proste, poviem to, že ponevieralo zo pár frustrovaných pracovníkov. Písali sme listy do Švédska, do Skanskej, do materskej spoločnosti. Potom museli sme vyriešiť nedostatok stavebného materiálu, to znamená toho podsypového kameňa. Za toto všetko patrí vďaka kolegom z Národnej diaľničnej veľmi schopnému vedeniu, ktoré tam dnes máme. A samozrejme veľká vďaka patrí štátnemu tajomníkovi a našemu Igorovi Chomovi, ktorý tu bol primátor v Žiline, ktorý naozaj každý týždeň tam išiel, každý jeden týždeň a často aj každý jeden deň. A proste na každej tej porade mu stúpal tlak a proste stále sa snažil do nich byť, aby sa to podarilo zrýchliť. A ten výsledok je super, hej, lebo aj ten proces, ako bol nastavený, že najprv sa skončí stavebná časť, až potom nastúpi technológ, čo viete asi, že sa nám podarilo v podstate ich, teraz nechcem povedať donútiť, ale presvedčiť, aby pracovali spoločne. To znamená, končila sa stavba a zároveň už sa šroubovali ventilátory a šroubovali sa svetla a podobne. Tak toto nám skrátilo tú dobu výstavby o 20 mesiacov. Teraz nechcem hodnotiť, kde bola pôvodná lehota tej výstavby a čo bolo kedy podpísané, ale naozaj táto stavba trvá 20 rokov. A keby to v tom 2014 sa nezabalilo, tak v 2014 by sme to mali v užívaní, čo je obrovská teda škoda a nie len teda, by som povedal, časová, ale aj finančná, pretože to stálo týmto spôsobom výrazne viac peňazí. Takže toľko asi k tomu a pýtajte sa, čo chcete k tomu vedieť. Nech sa páči. Pán Ražia, teraz trošku na inú tému, a síce Severný obchvat. Teda aktivisti v Prešove upozorňujú na spomalenie prác na druhej etape Severného obchvatu. Je pravda, že sa mení harmonogram kvôli financovaniu stavby a milníky má zhotoviteľ poposúvať s tým, že sa termín ukončenia posunie o rok? Nie, takto. Pravda je, že musíme citlivo prioritizovať to, čo chceme odovzdať slovenskej verejnosti. A momentálne obchvat Prešova veľmi pomohol, tá prvá časť, ktorá bola odovzdaná do užívania. A severná časť je samozrejme v prioritách a bude ďalej stavaná. V prípade, že tam prichádza k nejakým dodatkom, tak nemám o tomto žiadnu informáciu. Myslím si, že určite sa nič, by som povedal, zo subjektívnych dôvodov nespomaluje.
Ja ešte doplním, že má byť teda dôkaz žiadosť Národnej diaľničnej spoločnosti o prepracovanie termínov s rozložením finančného krytia až do roku 2028. Je to z dôvodu konsolidácie, viete o tom, alebo je to nejaké tajné? Neviem o tejto téme. Môžeme ísť k Višňovému, naozaj netuším o tom. Vieme vám pripraviť k tomu informáciu. No, tlačové vám to pripraví. Myslím, že kolega už asi písal, ale asi nedostal odpoveď, ktorú chcel, takže... A nedostal takú, akú chcel? Alebo ktorú chcel? Dobre, napíšeme vám sa to nedá za sekundu ani za hodinu niekedy, ale odpoveď určite dostane, nebudeme sa vyhýbať. Ja by som sa vrátila ešte k tomu Višňovému, teda, že keď ste hovorili, že keď sa dopadnú tie skúšky dobre, tak 22. Ak nedopadnú dobre, tak prichádza nejaký druhý termín? Tak nejaký január to bude. Okay. Naozaj, taktože ak budeme musieť niektorú skúšku opakovať, tak sa naozaj bavíme v týždňoch navyše. Už to nebudú žiadne mesiace, ale ja verím, že to zvládneme. Takto ako samozrejme, že musíme mať trochu aj šťastie. Andrej, páči sa? Keď už tam máme teda tie skúšky, čiže už je naozaj všetko na svojom mieste, tam už ten tunel vyzerá... Áno, vyzerá to takmer hotové, ale ešte tam prebiehajú nejaké dokončovacie práce aj dnes. Kolegovia sú tam, niečo vyposielali nejaké fotky, čiže okolo tunela sa ešte robí. V tuneli je to vybavené. Nech sa páči ďalšia otázka, pán Garaj. Dobrý deň, tak ja by som sa spýtal možno aj k iným úsekom D1, tej diaľnice do Košíc, že možno či by ste priblížili, že ako to vyzerá s nimi. Termíny? Aj termíny. Dobre, a Ružomberok predpokladáme, že by sme vedeli dať do užívania niekedy okolo marca, ale teraz zase, prosím vás, môže to byť aj maj, dobre? A tam sa intenzívne pracuje na tom, aby sa v podstate vyriešil ten posledný zosuv. A tam sme mali zase nejaký problém pri jednom mostnom objekte. O tom asi viete. A čo sa týka Turany Hubova, tak tam prebieha verejné obstarávanie. Je to komplikovaná súťaž, ale tak postupne sa to hýbe dopredu. Čiže tam tiež predpokladám, že to bude zazmluvnené niekedy v priebehu budúceho roka. Ešte teraz by som sa vrátil k tomu, že kde na to vezmeme. Takto. My sa snažíme samozrejme prehadzovať väčšinu tých stavieb do európskych nástrojov. To znamená, že máme ešte stále D3, ktoré máme z programu Slovensko. Tie hovoríme, že budeme sa snažiť, aby nám dali na to financovanie zo SAFE-u. To znamená z toho militárny nástroja, nakoľko sú cezhraničné a podobne. Myslíme, že máme predbežnú diskusiu o tom, že toto nám asi prejde. V tom momente máme uvoľnené zdroje v PSK, tie by sme použili na privádzač tu na Krajcky. Takisto by sme z neho vedeli dostávať ďalej Prešov. Čiže tam, kde si vieme uvoľniť štátny rozpočet, tak tam to budeme proste robiť, lebo naozaj sme prišli o relatívne viacej peňazí. Turany Hubova bude v 26. roku, keby bolo zazmluvnené, tak samozrejme tam sa predpokladá nejaké prípravné práce. Hej. Čiže začína sa to kresliť, je to žltý fidik. To znamená, že ten predpoklad dopadu finančného začína byť, by som povedal, relevantný niekedy v 27. roku. Takže tam už je otázka, že nakoľko je to môj teraz problém, pretože ja teraz hľadám peniaze a financovanie výstavby kontinuálnej diaľnice v 26. A viete, že ja mám teóriu, že treba pracovať aj na príprave, pretože tá dlho trvá, relatívne málo stojí. To znamená, tam, kde viem si uvoľniť prostriedky štátneho rozpočtu, tak ja ich budem proste dávať do prípravy. Aby ďalší minister, ktorý príde po mne, tak mal plný šuflík projektov, ktoré môže okamžite začať stávať.